Dobrý deň, vážení žiaci. Som Jan Sabo, učiteľom biológie na základnej škole Maršal Tito. Vítajte na ešte jednej hodine biológie pre 5. ročník. O čom sa dnes budeme rozprávať? Budeme sa rozprávať o zdravom spôsobe života, o zdravom štýle, ako aj o puberte. Tak vidíme, čo sa to dnes budeme učiť. Znamená, ako to človek prežíva svoj život, znamená, aký má vplyv ten životný štýl na zdravie, ktoré je základom nám na dobrého fungovania každého organizmu. Ďalej, znamená, zdravie je jeden z nenahraditeľných pokladov. Budeme sa rozprávať o tom, ako na čo to musíme všetko vykonávať, aby sme mohli žiť zdravo. Tak vidíme teraz, ktoré sú to základné faktory, znamená rozhodujúce faktory, ktoré utýkajú na naše zdravie. Predovšetkým potrava. Znamená spôsob potravy, ako sa stravujeme, závisí od toho, aj aký bude náš životný vek. Vzduch, ktorý dýchame, áno, či je znamená čistý, ak je znečistený vzduch, istotne sa skraťuje aj životný vek. Voda, ktorú každodenne pijeme, znamená nevyhnutne popiť 2 litry vode denne, znamená, ak pijeme tú vodu, ak je voda znečistená, logicky, že sa skracuje aj životný vek. Slnko, ako slnko utýka na životný vek, pa človek, aby vytváral vitamín D, potrebné sú mu slnečné lúče, znamená, aby sa vytváral vitamín D v koži a vitamín D je veľmi dôležitý pre prácu, pre rozvoj, tak povieme, kosti, znamená, a preto je potrebné sa aj slniť. Telesné cvičenie, fyzická aktivita, taktiež jeden rozhodujúci faktorov, ktorý utýka na naše zdravie. Hygiena, udržiavanie telesnej hygieny, veľmi významné za zdravie. Odpočinok, znamená sen, taktiež jeden významný faktor. Ako aj zdržiavanie sa toxických látok, čo to znamená, nesmieme konzumovať alkohol, rôzne drogy, fajčenie, všetko to utýka na dĺžku životného veka. Ako aj dobrý duševný stav, dobrá nálada, taktiež jeden z rozhodujúcich faktorov, ktorý utýka naše zdravie. Ktoré sú to rizikové faktory, ktoré plývajú na zdravie? Tu by boli predovšetkým fajčenie, skracuje dĺžku života. Ďalej nezdravá výživa, jeden z takých faktorov, ktorý zle utýka na zdravie. Nedostatočná fyzická aktivita môže vyvolať obezitu, problémy so srdcom a tak ďalej, rôzne problémy. Alkohol a drogy taktiež skracujú životný vek. Obezita, čiže tučnota, má isto negatívne vplýva na naše zdravie. A máme takové jedno pravidlo antických Grékov, ktoré platí aj dnes, na svetlo a vzduch, jedlo a pitie, práca a odpočinok, spánok a bdenie, činnosť mysle treba dávkovať tak, aby v ľudskom tele vládla harmónia. Znamená všetko, na čím byť v rovnováhe. Na všetko musí byť v súladnosti, aby nám organizmus fungoval. Od čoho závisí ten životný štýl? Závisí od životných podmienok, ktoré tvoria prírodné zložky životného prostredia. Tu sa myslí na čistotu a kvalitu vody, ktorú pijeme, čistoty a kvality pôdy. Ako to čistota a kvalita pôdy môže utýkať na životný štýl? Pa rastliny, ktoré tu rastú, ak je znečistená pôda, aj tie rastliny potom tie znečisťujúce látky strebávajú do seba a človek sa stravuje s tými rastlinami a na ten spôsob skracujeme svoj životný vek. Ovzdušie, logicky, čistota ovzdušia, ktoré dýchame, isto utýka na životný štýl. Taktiež životný štýl závisí aj od spoločenských podmienok, od rodinného prostredia, od priateľa, od zamestnania, taktiež od toho všetko závisí aj životný štýl. Ako aj od ekonomických podmienok, finančné možnosti, žiaľ Bohu, taktiež od toho isto, dosť mnoho závisí životný štýl. V čom sa prejavuje tento zdravý životný štýl, vo viacerých oblastiach života? Vrali sme zdravá racionálna výživa, dostatok pohybu a telesná aktivita, osobná hygiena, primeraná duševná činnosť,
harmonické vzťahy medzi ľuďmi, zvládanie stresu, dostatok spánku, regenerácia síl, vylučovanie škodlivých návykov, znamená, aby sme sa zbavili škodlivých návykov, všetko to utýka na zdravý životný štýl. Tak sa teraz správame trocha o tej zdravej, racionálnej výžive. Znamená, čo by to bola zdravá, čiže racionálna výživa? To je príjmanie primeraného množstva zdravej stravy. Znamená, čo znamená primerané? Že netreba pretrávať tak vo výžive. Znamená aj potrebné používať čerstvé ovoci a zeleniny, mlieko a mliečne výrobky, ale vraj som primerané množstvo. Potraviny z tmavej múky, celozrné výrobky, taktiež obmedzenie cukru a tuku, tam na menšie množstvo cukrov a tukov vo výžive, aj dodržiavanie sa pitného režimu. Na deň je potrebné popiť do 2 litry vody, aby sa naše zdravie nenarušilo. Ak sa prejedáme, aj používame nadbytok potravy, vedie chorobám, znamená, kvalita života sa znižuje, skracujeme životný vek, evo ako to môže vyzerať, znamená, ak používame nadbytočnú potravu, znamená. A otázka, znamená, je, či chceme takto skončiť náš život. Znamená, tu sa zjavuje choroba, ktorá sa nazýva tučnota, čiže obezita. Znamená, vrali sme, že potrava najviac ovplyvňuje naše zdravie. Jedlo, znamená, je nevyhnutné na rast aj dávanie energii, znamená, dostávame energiu. A spamätajte sa, že znamená, nežijeme preto, aby sme jedli, ale jeme preto, aby sme žili. A takú jedno pekné porekadlo, znamená, nežijeme preto, aby sme jedli, ale jeme preto, aby sme žili. Tak sa porozprávame teraz, čo by sme mali používať vo výžive. Znamená, náš organizmus pôsobí druh potravy, ktorý pozitívne pôsobí, to sú zeleniny, znamená, ovocie by sme mali čím viac používať vo výžive, mlieko, syry, vláknina, áno, znamená, z rôznych obilnín, hydina, ryby, znamená, všetko je to, čo, tak povieme, priaznivo plýva na náš organizmus. A to, čo nepriaznivo, to sú rôzne torty, znamená cukríky, zmrzliny, čipsy, sladené nápoje rôzne, znamená bravčové meso, by sme mali menej troška používať vo výžive, znamená všetko je to, tak povieme, čo by sme mali troška menej používať vo výžive. O výživovej pyramíde ste sa taktiež rozprávali, znamená vo výživovej pyramíde by sme najviac, keď máme túto pyramídu, v tejto pyramíde môžeme vidieť, čo by sme mali najviac používať vo výžive. A to sú predovšetkým znamená cestoviny, cereálie, znamená chlieb, rýža, znamená takých porcií by sme mali mať 6 do 11 znamená porcií by sme mali zjesť. Menej by sme mali jesť ovocie, znamená od 2 do 4 porcie a zeleniny od 3 do 5 porcií. Ďalej ešte menej by sme mali používať výživu, znamená mlieko, jogurt, syry, 2 do 3 porcie. A na konci to, čo by sme mali najmenej, znamená striedamo používať tuky, olej a rôzne sladkosti. A to by malo byť najmenej zastúpené v našej každodennej výžive. Jo, a tu môžeme vidieť, znamená predovšetkým tieto cestoviny, znamená, by mali najviac byť zastúpené v našej výžive. A najmenej som vravel cukry, tak tuky, oleje. Znamená, ďalej sme sa rozprávali, že voda, znamená, v našom tele je okolo 60% vody. Denne by sme mali prijímať 2 litry tekutiny. Tak sa teraz porozprávame, čo je to zdravé, znamená, ktoré to tekutiny sú zdravé a ktoré sú nezdravé pre našu výživu. Znamená, Coca-Cola, energetické nápoje, káva, to sú tekutiny aj bohaté s kofeínom, ktoré je potrebné
čím menej používa o výžive a alkoholi logicky, ktoré poškodujú zdravie, znamená vyvolávajú chorobu závislosti ešte menej. Vo výžive by sme mali viac používať, znamená pramenitú vodu, minerálku, môže aj ovocné šťavy z prírodné, znamená z ovocia, ako aj rôzne čaje, bylinkové čaje. No a prečo si nechránime čistotu našich vôd? Na našej planete je to okolo 8 miliardy ľudí, mnoho ľudí, mnoho odpadu a preto aj sa znečisťuje voda. Nám aj problém potom s tým odpadom, hádže sa odpad do vôd a na ten spôsob sa aj znečisťujú vody. Znamená, myslíme sa naučiť šetriť pitnú vodu. Dnes sa, tak povieme, mnohé vojny vodia skrze toho, že, tak povieme, skrze tej nafty, ropy a príde sa do toho, že jedného dňa budeme vodiť vojny skrze nedostatku vody. Znamená, ak si ju nebudeme šetriť. Ďalej, čo ešte utýka na zdravý životný štýl, znamená dostatok pohybu a telesná aktivita. Na čo utýka tá fyzická aktivita? Znamená, utýka na to, aby sme nám správne fungovalo srdce, znamená krvné cievy a svaly, aby sme mali vyvinuté. Denne by sme mali, toko jedného týždňa by sme mali cvičiť 3 do 4 krát, znamená byť fyzicky aktívny. Ďalej, znamená, keď sme fyzicky aktívni, to naše srdiečko, naše srdce, tak povieme, pumpa rýchlejšie krv na ten spôsob, znamená, do všetkých častí nášho tela sa dostávajú výživné látky rýchlejšie, aj rýchlejšie sa zbavujeme škodlivých látok. Znamená, fyzická aktivita utýka na to, aby sme sa aj rýchlejšie zbavili škodlivých látok z nášho tela. Ďalej, taktiež posilňovali sme svaly, znamená aj kosti sa posilňujú, máme takéto pekné, znamená potom svaly, ak sme fyzicky aktívni. Ďalej, zlepšuje sa aj zvyšuje výkonnosť pľúc, znamená kapacita pľúc sa nakojme zväčšuje, znamená podporuje sa trávenie, znamená lepšie trávenie potravy máme, znižuje sa nadváha, čiže znamená telesná hmotnosť, uvoľňuje sa napätie, zvyšuje sa sebavedomie a všeobecne znamená, máme lepší vzhľad. Znamená, človek má oveľa lepší výhľad, ak je fyzicky aktívny, aj má dostatok pohybu. Taktiež, ak sme fyzicky aktívni, znamená, sa zväčšuje odolnosť proti rôznym chorobám, proti baktériám a vírusám. Cvičením zabraňuje obezita, zabranie sa vznik vysokého krvného tlaku a výborná je nám rýchla chôdza, plávanie, bavenie sa športom. Znamená, športujte, vravím, bolo by tak, napoviem, najlepšie, aby sme 3-krát do 4-krát týždenne znamená, sa športovali, bavili športom. Môže to byť znamená, plávanie, rýchly beh, alebo niektoré iné športy. Znamená, ak chcete mať takýto pekný výhľad vášho tela, nám potrebná je predovšetkým zdravá výživa, ale aj bavenie sa rôznymi športami. A nezdravý spôsob výžive, utýka na tú obezitu, zjavuje sa obezita, čiže tučnota a obezita, tak povieme, zde utýka na srdce, znamená na tráviacu sústavu, znamená diabetes sa zjavuje u takých osôb, ktoré majú tú obezitu a tak ďalej. Znamená, skracuje sa aj všeobecne životný vek. Taktiež, čo myslíme vedieť, aj pravidelne sedieť, znamená, človek to počas života najviac sedí, znamená, keď sa učí, také učíme sa, keď sme za školskými lavicami, sedíme 5-6 hodín denne. Takže je potrebné aj pravidelne sedieť, znamená vedieť pravidelne sedieť, aby sa nám tá naša chrbtica nedeformovala a aj aby sa nám nezjavovali bolesti v chrbtici. Znamená, to je jeden zdravotný životný štýl, pravidelné sedenie na stoličky. No a potrebné je održiavať osobnú hygienu. Znamená, na ten spôsob sa predchádza šírenie infekcií a chorôb, znamená,
A čo to patrí k tým hygienickým návykám, ktoré by sme mali každodenne uplatňovať? Znamená starostlivosť o zuby, ak nechceme mať takéto nakazené zuby, na ktorých sa zjavuje tá choroba, ktorá sa nazýva káries, rozvíjajú sa baktérie, znamená myslíme si denne najmenej dvakrát prať zuby, umývať zuby. Ďalej na hygienickým návykám patrí aj starostlivosť o pokožku, znamená o vlasy, naše nechty, oči, uši, a potrebné pravidelne si umývať ruky pred jedením, posle jedenia a nosiť čisté oblečenie. Všetko sú to, znamená, tak povieme, pravidlá osobnej hygieny. Znamená, čisté telo odráža osobnosť samého človeka, úroveň osobnej hygieny zvyšuje seba dôveru. Ak si nedbáme na hygienu, napríklad potením, keď sa potíme, naše telo sa potením chladí, ale potením sa zbavujeme aj škodlivých látok. Na tom tele sa nahromadia tie škodlivé látky, rôzne baktérie a to môže zapríčiniť rôzne choroby. Znamená, za to je potrebné sa často aj kúpať. Znamená, pamätajte si na hygienu tela, održiavajte ju stále. Umývajte si ruky, zuby. Taktiež primeraná duševná činnosť, znamená podporuje harmóniu a pohodu človeka, znamená musíme sa aj vzdelávať, aj to utýka na zdravotný štýl a rôzne aktivity, znamená isto utýkajú na zdravý životný štýl. Taktiež harmonické vzťahy medzi ľuďmi, znamená utýkajú na to, aby sme mali pekný, znamená dlhší životný vek, znamená napríklad porozumievanie, láska v rodine by sem patrili, znamená pozitívne ocenenie, znamená práci, znamená, aby to bolo jeden harmonický vzťah medzi ľuďmi, na škole taktiež, znamená všetko to utýka na životný vek. Taktiež, čo je potrebné, znamená potrebné sa zvládnuť ten stres, znamená dostatok spánku je veľmi významný a aj regenerácia síl. No, prečo je dôležitý spánok pre naše zdravie? Znamená, ak máme dostatočný spánok, dosť spíme, v našom tele sa, v našom mozgu sa všetky tie informácie, čo sme zažili počas dňa, uskladňujú sa, znamená, všetko sa to, tak poviem, spracúvajú sa tie informácie a potom my prakticky znamená, sa učíme na ten spôsob, znamená, sa zlepšuje naše učenie aj pamätanie. Tak povieme tak, ak nespíme na dostatok, znamená samým tým aj máme problém s učením a pamätaním. Znamená. Ďalej, znamená, brali sme hygiena duše je nevyhnutná, znamená dopraviť si odpočinok a dostatočný spánok, sme vraveli. A keľko by sme to mali, znamená spať na novorodenci, znamená od 0 do 3 mesiaci, na ní je potrebné od 14 do 17, znamená hodín spánku. Deti, znamená od 4 do 11 mesiaci, od 12 do 15 hodín spánku, znamená, aby sa im znamená, telo regenerovalo, obnovilo. Deti od 1 do 2 roku, od 11 do 14 hodín spánku, znamená deti od 3 do 5 roku, od 10 do 13 hodín spánku a vaše znamená doba, vy žiaci od 6 do 13 rokov, aby ste mali denne spať od 9 do 11 hodín. Kým znamená osoby už znamená starší od 18 až do 60, znamená 5 rokov, tu znamená od 7 do 8 hodín spánku denne dosť, aby sa im všetky fyzické aktivity, znamená, aby sa im regenerovalo telo, obnovilo telo. Aj oddychli, aby sme si. Taktiež znamená, aby na zdravý životný štýl utýka aj potrebné je vylúčiť zo života škodlivé návyky, znamená, ako čo sú fajčenie, pitie, nadmerné množstvo alkoholu, užívanie rôznych drog, znamená nezdravá strava logicky, pohybne, rádi my sme sa viacej pohybovať, nedostatok pohybu je jeden z faktorov, ktorý znižuje dĺžku životného veka. Myslíme zvládnuť stresové situácie, znamená
negatívne myslenie vyhodí z života, zlú náladu, všetko to znamená nepatrí k zdravému životnému štýlu. Ak chceme si znamená zlepšiť zdravie, musíme toto všetko vylúčiť z nášho života. A otázka pre vás znamená, ak používame alkohol v živote, či chceme takto padnúť. Znamená, alkohol zje utýka na všeobecne celý organizmus, zabíja nervové bunky, nervové bunky sa viac nemôžu obnoviť, znamená, ťažšie potom pamätáme, ťažšie sa učíme. A znamená, ak chceme takto zakončiť, moja rada je, aby sa zo života vyhodil alkohol, ako aj fajčenie a rôzne drogy. Znamená, to sú choroby závislosti, ktoré zle utýkajú na naše zdravie a dovádzajú najčastejšie do smrti. Nakoniec by sme si spomenuli, znamená, čo najviac utýka na ľudské zdravie. Predovšetkým znamená tento štýl života, čo sme to teraz spomínali, znamená 50 až 60, až 70% znamená závisí od toho ľudské zdravie. Na dedičnosť taktiež, znamená aj zdravie sa môže zdedičniť, znamená ak máme niektoré choroby, isto sa môžu zdedičniť, a to je 20%. Na kvalita vody, vzduchu a pôdy 20% taktiež a potrebná je lekárska starostlivosť, od toho znamená 10% od príky, znamená závisí dĺžka nášho života. Ale vraj najviac od toho, čo sme sa dneska rozprávali, a to je od štýlu života, znamená 50 do 70% závisí ľudské zdravie. Teraz tak sa porozprávame troška o tej puberte. Čo by to bola puberta? Počas puberte znamená prichádza do fyzických aj psychických zmenov na tele a obyčne sa kladú tieto otázky. Znamená, či som to ešte ja? Prečo sa to deje? Aj ako to bude? Znamená, tak vidíme, si vysvetlíme, znamená, čo sa to stáva počas tejto puberte. Aj čo by to bola tá puberta. Znamená, puberta je dobrá, puberta nám pomáha. Tak vidíme, čo by to bola puberta. Znamená, puberta je dospievanie, jedna fáza ľudského dospievania. Znamená, je to obdobie od začiatku činnosti pohlavných žliaz po duševné dospievanie. Je to znamená, obdobie pohlavného dozrievania, obdobie začiatku činnosti pohlavných žliaz, aj obdobie začiatku tvorby pohlavných buniek. Puberta bola aj bude. Prečo sa koná táto puberta? Lebo pohlavné hormóny doteraz spali a tu sa prebudia a začínajú svoju činnosť. Počas puberty sa tie pohlavné hormóny prebudia a začnú svoju činnosť. Kto to utýka na lúčenie tých pohlavných hormónov? Jedna taká významná žľaza, budeme sa to učiť v 7. ročníku, žľaza sa nazýva hypofýza. Hypofýza je jedna taká z najdôležitejších žľaz v ľudskom tele. Tá žľaza je veľkosti zrna hráška. A prečo je taká významná táto žľaza? Znamená, ona, ak povieme, utýka na všetky ostatné žľazy, ako i na pohlavné žľazy a pôsobením tej hypofýzy, znamená hormónov hypofýzy, pohlavné žľazy začínajú vytvárať pohlavné hormóny. Znamená, puberta začína okolo 10. do 12. roku na tom perióde, nie v rovnakom perióde aj u chlapcov, aj u dievčat. Znamená, je to jedno obdobie najrýchlejších, najnápadnejších a najbúrlivejších zmien. Znamená, ako sa mení to telo, ako sa mení telo u chlapcov prvo počas puberty. Znamená, ide rýchly rast do výšky, znamená pôsobením tých hormónov, pohlavných hormónov. Viacej sa potíme, znamená počas puberty. Potné žľazy vytvárajú pôd, znamená viac sa potíme. Potrebujeme často sa aj kúpať, častejšie sa kúpať. Viac sa mastia vlasy skrze väčšej činnosti mazových žliaz. Na pokožky, znamená skrze vylučovania tých pohlavných hormónov sa zjavujú výražky. Ak máme
väčší počet tých výražkov, potrebné by bolo aj inak poviem kontaktovať dermatológa. Kto je dermatológ, znamená odborník, čiže lekár, ktorý sa baví kožnými chorobami. Prichádza aj k ochlpeniu, znamená ochlpatenie sa zjavuje okolo pohlavných ústrojov, znamená ochlpenie podpazuší, zjavujú sa fúzy a brada. Taktiež hlas sa prehlbuje, zväčšuje sa hrtan, čiže zjavuje sa tzv. Adamovo jablčko. Chlapci nám mutujú v tom periode a v tomto čase by nebolo potrebné, aby ste spievali toľko. Ďalej začína sa tvorba spermy, sme spomínali, znamená, čo sú to spermy, znamená, to sú mužské, čiže samčie pohlavné bunky. Kto vytvára spermie, znamená, kde sa oni vytvárajú v mužských pohlavných ústrojach, semeníkach, čiže testisách. Taktiež, znamená, zjavujú sa prudké psychické zmeny, znamená, chlapci chcú byť samostatní, znamená, často chceme odísť od rodiny, znamená, nie sme toľko spätí s rodinou viacej, s rodičmi, viac sa chceme kamaráti, znamená, čo sa taktiež v škole zhoršujú sa aj známky, znamená skrze tej puberte. A chceme byť čo na prvom mieste, čiže znamená ja veľký chcem byť tak. A teraz tak sa porozprávame troška o puberte u dievčat, znamená. Tak vidíme, ako to sa to koná, čo sa to stáva počas puberte u dievčat, znamená, čo aké sú to fyzické zmeny, znamená, prichádza k ochlpeniu, znamená pubistickom ochlpeniu, čiže ochlpenie okolo pohlavných ústrojov, zväčšujú sa pohlavné ústroje, ochlpenie taktiež podpazušia, rast pohlavných ústrojov, znamená, ako aj u chlapcov, tak aj u dievčat, taktiež zjavujú sa akné, znamená púčky, prichádza k zjave menštruácii, znamená, to je menštruačné krvácanie sa zjavuje. Menštruačné krvácanie je, tak povieme, jeden period, keď sa telo chystá pre materinstvo. Rast a vývin prs. Aj taktiež telo znamená rýchlo rastie do výšky, znamená od 6 do 12 cm za rok môžeme nariesť. Taktiež dozrievajú pohlavné bunky, znamená ženské, čiže samičie pohlavné bunky, sa nazývajú vaječné bunky. Znamená počas tej menštruácii dozrieva i vaječná bunka. Znamená taktiež zjavujú sa aj psychické zmeny aj u dievčat, znamená isto ako aj u chlapcov, dievčence chcú byť viacej samostatné, znamená odviazanie od rodiny, kamarátenie časté, rozvíja sa intelekt. Taktiež môžu sa zhoršiť známky v škole a isto ako u chlapcov, aj dievčence chcú byť na prvom mieste, znamená, chcú byť veľké, tak ja veľký. Taktiež znamená, zjavujú sa tajné lásky, znamená nejaký idol, každá osoba má nejakého idola v tom periode. Potom máme aj romantickú fázu, čiže chodenie znamená s niekým a to, čo by ste mali znamená, v tom periode sa, nakoviem, čo by sa malo vyhodiť, a to je nejako nie mať pohlavné styky. A prečo nie je dobre mať pohlavné styky? Tá osoba musí pretrhnúť svoje školovanie. Osoba, ktorá má časté pohlavné styky, môže narušiť aj svoje zdravie, znamená, a potom ďalej nebude mať možnosť pre založenie rodiny. Taktiež aj rodinné problémy sa zjavujú, znamená rodičia obyčajne osudzujú takto niečo. A znamená pohlavnými stykami, vravím, prichádza aj do raného tehotenstva, znamená, môže prísť do raného tehotenstva. Znamená menštruácia, napomeň si ešte o tej menštruácii, ak nepríde do oplodnenia vajíčka, znamená vaječná bunka sa vylučuje z tela, tváre menštruačného krvácania. Na vajíčko sa neuhniezdi v maternici a spolu s, znamená, vnútornou, so sliznicou maternici sa vylučuje z tela aj vaječná bunka. Je to jeden pravidelný cyklus, znamená, pri menštruácii,
keď sa zjaví tá menštruácia, potrebné je održiavať hygienu, lebo na tom mieste sa zjavujú, môže sa zjaviť aj baktérie, vyvíja sa aj baktérie, aj huby, za to je potrebné, aby sa tá osoba nám častejšie aj održiavala hygienu, čiže denne myslí sa častejšie kúpať. Osoby, ak v tom perióde znamená osoby, ktoré majú pohlavné styky, znamená počas puberty, misia vedie, že misia používať aj rôzne ochranné prostriedky, znamená používať prezervatívy predovšetkým, aby neprišlo do tehotenstva. Milí žiaci, mám nádej, že sa vám páčila táto naša dnešná hodina. Vidíme sa na nasledovný týždeň.